A ty, Lka, vieš si aj ty predstaviť, že by si išiel do takéhoto súboja? Nie, ja by som sa bál. Reálne. Čo som je hrybnutý. Toto pozor, aby sme sa my náhodou túto s Valom nedohodli a keďže ty budeš rozhodca, sa otočíme na teba, vieš. Keďže si nás spomenul a šipnutým. Nie, práve preto hovorí, ako on hovorí, Kiri, že to není len tak, že ísť tam to isté, že veľa ľudí hovorí, že no ale facky, ale keď tam stojí človek, tak to už není jedno. A hlavne, keď takýto dvaja chlapi a vie, že ten úder dojde, to nemôže uhneť sa alebo niečo, takže musíš prijať ten úder. Je to akože veľká kaprina ísť do toho.